Dobrý deň, milé lektorky, milí lektori. Uvažujete nad tým, že by ste si chceli otvoriť skupinový kurz? Uvoľniť si trošku ruky, odučiť viacerých klientov naraz a ešte im dať aj možnosť pobaviť sa medzi sebou? Alebo už svoju skupinu aj máte a chcete ju možno vylepšiť, viac zacieliť a spropagovať? Moje meno je Lucia Keriová, na sieťach ma nájdete pod názvom Lektorka Lucia a dnes vám poviem, ako som postupovala ja, keď som sa rozhodla otvoriť kurz Speak and Grow. Pozdielam s vami jednotlivé kroky, ktoré k tomu viedli a budem sa snažiť používať naozaj konkrétne príklady, aby ste si to vedeli napasovať na to vaše zameranie, na ten váš jazyk, ktorý učíte. Takže budem hovoriť nejaké vymyslené príklady skupinových kurzov, napríklad nemčina pre mamičky, ale tiež sa budem veľa odkazovať aj na ten svoj kurz Speak and Grow, pretože ten poznám najlepšie a najlepšie vám na ňom budem vedieť ukázať niektoré tipy. A aby ste teda vedeli, o čom hovorím a na čom si to budeme ukazovať, tak vám len v krátkosti o ňom poviem, že je to skupinový kurz konverzácií, sú to anglické konverzácie na sebarozvojové témy. Takže motivácia, budovanie návykov, psychológia, vzťahy, komunikácie vo vzťahoch a podobne. A vznikol naozaj na základe toho, čo mňa samú veľmi bavilo a čo bavilo aj mojich klientov. Takže ja som čítala takéto knižky, pozerala som videá, počúvala podcasty a ono sa to zároveň prirodzene objavovalo aj v tých konverzáciách na individuálnych hodinách. Takže som si uvedomila, že ľudí tieto témy asi zaujímajú a rozhodla som sa to pretaviť do skupinového kurzu. A dala som dohromady nejaký systém, ktorý mi funguje a ktorý teraz môže poslúžiť aj vám, lektorkám a lektorom, ktorí sa do toho chcete pustiť. Tak poďme na to. Ako prvý bod nás čaká určiť si tému, zameranie toho kurzu. A tu by som sa vás rovno opýtala, že čo vás baví. Hej, poďme na to takto. Čo vás baví a pričom sa rozžiarite, keď o tom budete rozprávať? Lebo to je to, čo ten klient uvidí, tú vašu emóciu a na to bude reagovať. Je to možno naozaj nejaká nemčina pre mamičky po materskej, že toto vás baví? S takými ženami sa vám možno dobre pracuje, viete presne, čo potrebujú, viete im dať také tie vychytávky do pracovného života a dáva vám zmysel takto ich podporovať. Hej? Alebo sú to možno idiomy v bežnom živote, že s tým by ste sa vedeli vyhrať a vytvoriť na to kurz. Alebo si možno chcete otvoriť book club a čítať každý týždeň jednu kapitolu a potom sa o tom na kurze rozprávať. Toto je celé na vás. Dôležité potom bude, že tú tému, ktorú si vymyslíme, ponúknuť ju ako produkt. Už to nebudú len lekcie, akože služba, ktoré môžu trvať od nevidím do nevidím, ale bude to niečo, čo má začiatok, niečo, čo má koniec a na tom konci je nejaký výsledok, ktorý my potom budeme komunikovať. Čiže to je to, čo vy viete, že im ten kurz prinesie a budeme im to ponúkať cez nejaký pocit, nejakú emóciu. Ale to si povieme až v časti propagácia. Tuto, v tejto fáze je ešte fajn stanoviť si aj tie praktické veci. Hej, dĺžka kurzu. Koľko potrebujú na to, aby dosiahli ten výsledok, ktorý vy im chcete sprostredkovať? 8 týždňov, 10, 3 mesiace? Tiež je fajn si stanoviť predbežné termíny lekcií, kedy to bude prebiehať. A nedávať im na výber veľa. Ja viem, že všetkým by ste im chceli vyhovieť, ale keď dáme veľa termínov na výber, tak sa v tom stratíme, lebo jeden sa nám prihlási na pondelok, dvaja na utorok a na stredu jeden. S vašimi klientmi v individuálnych kurzoch môžete o tom interne trošku debatovať, že mám takýto plán, uvažujem nad stredou a štvrtkom, čo ti viac bude vyhovovať. Lebo ono to veľmi pomáha, taký ten pocit, že niekto už má o to záujem a už by tam bol prihlásený. Takže toto si kľudne ošetrite s nejakými takými indie klientmi, ktorí by sa hodili do skupinky. Ale potom na web, na Instagram pôjde už iba jeden termín. A kto tam bude chcieť byť, tak ten sa zariadi. A keď aj nie na prvý beh, tak potom na ten ďalší, lebo
Vy o tom, vy o tom budete rozprávať, budete propagovať ten kurz, aj keď bude už prvý cyklus bežať. Im sa to bude páčiť, budú tam chcieť byť a potom si to zariadia. A takých ľudí my v kurze chceme, takých, ktorí tam chcú byť. No a ako tretiu vec si podľa dĺžky kurzu a počtu účastníkov a tej hodnoty, o ktorej vieme, že im to prinesie, je dobre stanoviť si aj cenu. Nemáme teraz toľko priestoru si to rozobrať do hĺbky, ale viem, že toto bude hot téma, ktorá vás bude zaujímať, že ako to robíme, keď stanovujeme cenu skupinového kurzu. Tak vám to len v rýchlosti ukážem na Speak and Grow. Kurs stojí 290 eur na 10 týždňov, ale to je samozrejme už tá posledná suma. Bude k dispozícii aj early bird cena a pre ľudí na mailing liste alebo na waiting liste bude ešte lacnejšia, ešte výhodnejšia ponuka. Ale povedzme, že najviac ich naskočí na ten kurz za tú strednú sumu, čo vychádza 27 eur na týždeň a 700 korún približne. A áno, je to menej ako individuálna lekcia, ale stále je to viac ako nejaký skupinový kurz všeobecného jazyka. Lebo to, čo vy im budete ponúkať vo svojom špecifickom kurze, nebude všeobecný jazyk. Bude to naozaj nejaký špecifický výsledok, keď ten náš ideálny klient potrebuje presne toto dosiahnuť, čo my ponúkame, tak si ten kurz kúpi. Lebo mu to dá rýchlejší výsledok a cielenejší, presne na to, čo potrebuje. Poďme na druhý bod. Celá tá propagácia toho skvelého nápadu, čo ste si vytvorili, takže ako zaujať tých ľudí, ako im to predať. Budeme im to propagovať cez to, že chceme vyvolať emóciu. V prvom rade, aby pocítili, že to chcú. Kde môžu za tých 10-12 týždňov byť a ako sa budú cítiť. To sa volá future pacing. Zoberme si zase tie mamičky po materskej. Akú emóciu v nich chceme vyvolať. Chceme, aby si predstavili, že ako sa už budú cítiť ready do tej práce. Budú si isté v tých bežných smalltalkových dialógoch, nič ich nezackoší. No a úplne vo výsledku celého kurzu bude, že sa cítia v tej nemčine opäť ako doma, sú pripravené nastúpiť na pracovný trh a ešte možno aj majú tak zvýšené sebavedomie, že si vedia nájsť lepšie platenú prácu. A toto pôjde do toho nášho kontentu. To pôjde do príspevkov, do newsletterov, v storíčkach o tom môžete rozprávať. Napríklad taká veta. Predstav si, kde môžeš byť za 10 týždňov. Tak môžete začať príspevok alebo to video. Tie moje príspevky sa tak začínali, takže môžete si ich tam ísť aj pozrieť niekde. A počas toho, ako budem propagovať kurz, je na mieste aj adresovať tie bariéry, ktoré naši klienti majú a bránia im prihlásiť sa do kurzu. A tie 3 najčastejšie sú: nemám na to čas, nemám na to peniaze a nemám na to dobrú úroveň. Bojím sa rozprávať, hanbím sa ísť do nejakej skupiny. Takže je na nás, aby sme takéto bariéry adresovali a aby sme im to odstraňovali. Bariéru peniaze viem odstraniť tak, že dám kurz na splátky, alebo early bird cenu, alebo do newslettera ešte výhodnejšiu uvádzaciu cenu. A v mojom prípade pred prvým spustením Speak and Grow išla séria e-mail presne zamieraná na tieto bariéry, napríklad na ten čas. Snažila som sa ich nielenže presvedčiť, poďte do kurzu, ale pomôcť im, aby si vedeli vyhradiť na to ten priestor, takže som im dávala nejaké tipy, ako to reálne urobiť, aby im to reálne pomohlo. Čiže v tom mojom prípade som to formulovala tak, že ak sa chceš naozaj rozprávať a v tej angličtine, ak chceš spoznať skvelé ženy, konverzovať s nimi na témy, ktoré ťa bavia a naozaj iba jediný ten čas je prekážkou, tak poď toto a toto spraviť a ten čas na to ti vznikne. A ak im to pomôže vyhradiť si čas a prihlásiť sa ku mne do kurzu, tak je to win-win. A čo sa týka úrovne, tak ja som veľa ukazovala, čo sa v tom kurze deje, aby si to vedeli predstaviť. Veľa som hovorila o tom, že ten speaking je social skill, že to je sociálna zručnosť a má význam robiť ho v tej skupine.
A že ak sa necítia na to ready teraz, tak je to prirodzené a je to v poriadku, lebo to je to, čo my tam chceme spolu trénovať. Takže vám možno ešte napadnú nejaké iné prekážky, ktoré majú vaši klienti, ale tieto 3 sú také najčastejšie a fakt univerzálne. Takže už máme vymyslený kurz, už sme si prešli propagáciou, už sa nám tam tí ľudia hlásia a chceme začať. Na to budeme potrebovať materiály a tie sú profesionálnou oblasťou každého z vás. Vy si najlepšie rozumiete svojej téme, ja vám môžem len ukázať, ako to robím ja. Takže napríklad si čítam knihu alebo pozerám video, vypichnem si sama pre seba z toho nejaké najzaujímavejšie myšlienky a na tom postavím tú tému. Povedzme teraz príklad knižka Essentialism a tá téma na základe nej bola Priorities and Boundaries. Čiže ako si nastaviť priority, ako si potom ustať tie hranice. Toto bola knižka, ktorá mne veľmi ovplyvnila pohľad, ako sa pozerám na svoje podnikanie, na aktivity, ktorým venujem svoju pozornosť. A tým, že to aj pre mňa samo bolo také life-changing, tak o to ľahšie sa mi to pretransformovalo na nejakú tému. Vybrala som si svoje aha momenty a k tomu som vytvorila otázky. Keďže to je konverzačný kurz, tak celé moje materiály, možno okrem nejakej krátkej ukážky z niečoho, sú tvorené otázkami. No a s tými otázkami vám vie pomôcť aj ChatGPT. Takže teraz je na mieste sa pozrieť na tú otázku, že či AI berie lektorom prácu. Takže s týmito materiálmi mi dokáže pomôcť, vie mi vygenerovať nejaké ďalšie nápady už k tej téme, ktorú ja zadám, ktorú chcem rozobrať. Ale môžem to použiť také, jak mi to dá? No, ja osobne väčšinou nie. Ešte si to upravím možno trošku tak, aby mi to sedelo na seba. Highlightnem tam nejaké nové collocations, ktoré ich chcem naučiť a podobne. Ale áno, uznávam, že s týmto mi vie pomôcť, vie mi to urýchliť, vie mi to štrukturovať. Ale dôležitým faktorom je ešte komunita. To je to, čo robí skupinový kurz špeciálnym a to sú tí ľudia v ňom. Tie účastníčky sa tam navzájom inšpirujú, motivujú a ja ako lektorka im vytvorím priestor na to, aby sa to mohlo udiať. Takže verím, že hoci AI môže nahradiť individuálny prístup, napríklad v tých chatových aplikáciách, tak skupina stále ostáva nenahraditeľná. Pretože tam ide o tú vzájomnosť, o tie kontakty a maličké interakcie medzi nimi, ktoré si vymenia. Takže v tomto ohľade si myslím, že AI neberie lektorom prácu. A čo mám ešte pre vás je darček. V konferenčnom balíčku, keď si zakúpite, budete mať odo mňa checklist pre skupinový kurz. Nie je taký ten všeobecný, ale naozaj vás prevedie aj doplňujúcimi otázkami k tomu, aký špecifický kurz si vytvorím, aký by ma bavil, koľko by mohol trvať, koľko by mohol stáť a podobne. A keby ste sa do toho pustili, že si ten checklist vypracujete, alebo čisto len na základe tohto videa, ak si spravíte nejakú reflexiu, že čo by mohol byť ten váš kurz, tak mi to kľudne pošlite, ak chcete, aby som sa na to pozrela. Či to bude feasible, či mi to dáva ako možno potenciálnej študentke, či mi to dáva zmysel, či je tá téma atraktívna a prípadne vám pomôžem ju možno ešte viac vyšpecifikovať alebo naopak rozšíriť tú tému. Lebo každého nás baví niečo iné, každý vieme pripraviť niečo iné a to je na tomto pekné. Že máme príležitosť vďaka takýmto špecifickým kurzom prinášať to, čo nás baví aj do svojej práce. Takže ak vás zaujal môj kurz Speak and Grow, tak ho nájdete na stránke Lektorka Lucia. A ak vás zaujalo toto celé, čo som rozprávala o tej organizácii, príprave a mindsete, že ako sa pozerám na vedenie tých skupinových kurzov a máte pocit, že toto znelo dobre a chcete ísť ešte hlbšie, tak tiež si na mojej stránke nájdete informácie k tomu, ako môžeme spolu pracovať na tom vašom skupinovom kurze. A ten váš skvelý nápad dostať do reality. Majte sa ešte krásne, užite si zvyšok videí a vidíme sa v skupine, kde budeme ďalej rozoberať tieto témy. Ďakujem.